Tento rok sa najvyšší máj podarilo postaviť v Žarnovickej hute. Meral skoro 21 metrov. Tak ako každý rok, tak aj tento rok naši chlapi boli zobrať mája. Je vysoký, štíhly, má 20,5 metra. Pravdepodobne nebolo presné meranie. Uvidíme, kto vyhrá zase z obvodov. Takáto nevyhlásená súťaž o najvyšší máj medzi obvodmi prebieha už niekoľko rokov. Najvyšší postavili už teda v spomínanej hute. Žarnovický sa umiestnil na druhom mieste s 18 metrami. Len o meter nižší priniesol tretie miesto Revišskému Podzámčiu. A najmenší sa tento rok týči na Lukavici. Meral v úvodzovkách len 15 metrov. Na druhej strane ho mali postavený najrychlejšie a bez problémov. Najstarší mládenec, ktorý má pol roka pred dôchodkom a ktorý takýchto májov postavil už 46, si ale pamätá aj na problémové stavanie. Pokiaľ som bol v práci, som robil v Spektrume, tak vtedy sa im vyvalili túno máj a túno na tej one a tedy ešte bola telefónna búdka. Tak ono odpojilo. Zaujímavo to vyriešili na Revišskom Podzámčí. Celé roky majú ten istý máj. Teda nie celý, len kmeň, ktorý odkladajú a skladujú na povale kultúrneho domu. Potom im už len stačí pripevniť vždy nový vrcholec a máj je hotový. Vraj by to mali tak robiť všetci, aby šetrili prírodu. Tradične na Podzámčí nechýbala ani vatra. Je to tradícia, ktorú si snažíme sa zachovať napriek tomu, že v našej časti Revišského Podzámčia je tak málo ľudí. Ale je to milé, že sa ľudia stretnú a že si tú tradíciu zachovajú. No a samozrejme všetci sa tešia, že sa stretnú a že si nejaké tie dobroty so sebou prinesú, že sa tu trošku posedí a veľmi sa tešíme, že tento rok prvýkrát sa podarilo, že nám prišli zaspievať aj speváčky zo skupiny Prameň. Prameňačky tento rok spievali a cestovali do všetkých štyroch mestských častí. V samotnej Žarnovici prišli zaspievať a zatancovať aj decká zo základnej školy na ulici Frania Kráľa, ale aj celý súbor Úsmev z Hodruše Hamrov. Práve tu mali chlapi od dobrovoľného hasičského zboru, ktorí stavali máj, najväčšie problémy s jeho postavením. Krásny strom, ktorý sponzorsky opätovne venoval lesný závod Žarnovica, nebol síce veľký, ale hrubý. A tak nebyť prítomných chlapov, divákov, ktorí priložili ruky ku kmeňu, asi by máj na námestí v Žarnovici nestál. Všetky sú pekné, tie máje vyzdobené samozrejme. Z môjho pohľadu si myslím, že tá účasť, ako po minulé roky, čo som bola možno zvyknutá, sa mi zdala, že je menej ľudí, že bolo. Neviem, z akého dôvodu, počasie nám teda vyšlo, aj keď sa zmrákalo, ale myslím si, že bolo menej ľudí ako po minulé roky. Aj v Žarnovici, aj pri mestských častiach. Pre tých, ktorým tieto informácie nepostačujú, ponúkame rozšírený pohľad na stavanie májov vo všetkých žarnovických častiach o 2 týždne v rubrike Kultúra.